Celé sa to začalo už začiatkom roka 2020. Na Slovensku bol potvrdený prvý prípad nákazy koronavírusom a koncom marca sa zatvorili školy na celom území Slovenska. Avšak učiť sme sa neprestali a pokračujeme v dištančnom vzdelávaní. Zo pár vecí sa idem spýtať aj našich spolužiakov. Tak poďme na to. Ahoj. Ahoj. V čom vidíš výhody a nevýhody dištančného vzdelávania? Tak asi začnem nevýhodami, lebo mám pocit, že tých je o mnoho viac. Tie hodiny nie sú podľa mňa až také plnohodnotné, tým, že niekedy ten výklad je síce, ale myslím, že tá interakcia žiakov na tých hodinách nie je úplne taká asi, aká by bola v škole. Ale myslím si, že ešte taký nezodpovedný prístup žiakov k vyučovaniu, že sme není nútení kvázi pracovať zodpovedne. Ale myslím si, že toto vyučovanie má aj výhody. Jednou z nich je najmä to, že nás to nutí k takej sebarealizácii, že vlastne musíš ty veľké úsilie vynaložiť na to, aby si niečo dokázal a spravil aj tú úlohu a všetko toto. Asi je to, že máme čas na mnohé iné aktivity. Výhodou najväčšou pre mňa je, že sa môžem ráno postaviť tunak z postele a mám to hneď vlastne na hodinu 2 kroky, len si sadnem za počítač. A najväčšia nevýhoda pre mňa osobne je to, že nemáme taký ten priamy kontakt s učiteľom ani medzi sebou študenti, takže tá výučba prebieha asi trošku chabejšie, ako keby sme v fyzickej škole. Má to dosť nevýhod aj výhod, ale myslím, že najväčšia akoby výhoda toho je, že si môžeme tak lepšie určiť čas, že kedy čo chceme robiť. Jednoducho tá organizácia. Zároveň jedna z veľkých výhod je, že si môžeme dlhšie pospať, lebo neviem, či by som robila o 7 teraz už. No a tie nevýhody, chýbanie tej motivácie. Keď sa máš niečo učiť, tak to odflakneme mierne, alebo odpíšeme proste od spolužiakov. Výhody sú asi, že všetko robíme na jednej platforme, takže to vlastne máme všetko v jednej aplikácii, si vieme zistiť, aké máme úlohy, akú máme hodinu, keď nám naplánujú. A nevýhoda je zase, že sa nemôžeme stretávať ako spolužiaci vôbec, to mi celkom chýba. A učitelia nám nemôžu úplne na 100% vysvetliť to učivo tak, ako by nám vysvetlili v škole. Aké sú tvoje tipy alebo rady na učenie sa z domu? Hlavne by sme si mali zosumarizovať, čo všetko máme robiť, lebo niektoré úlohy učitelia posielajú na EduPage, niektoré na Teams. No tak jedna z mojich najväčších rád je, že buď si stiahne nejakú aplikáciu, alebo si vytvoriť nejaký kalendár, kde si budete písať, kedy máte písomky, kedy domácky a všetky tieto veci. Ja mám vlastne na to aplikáciu, Notion sa volá a tam je vlastne úplne všetko. No tak ja som na to ešte moc neprišiel, lebo neviem sa moc premôcť učiť sa, keď som takto doma. A tak myslím, že sa treba hecnúť a proste sa otvoriť si tú knihu a učiť sa. Taký môj tip je asi nenechávať si všetko na poslednú chvíľu. Mám napríklad aj zošit, kde si píšem úlohy vlastne a to mi veľmi pomáha. Tým, že som teraz veľa doma, tak mám dosť času. Tak na predmety, na ktoré sa pripravujem na maturitu, tak si lepím po izbe papieriky a učím sa témy tak. Ďalším dobrým tipom a trikom je to, že je veľa videí na YouTube, som zistil, skoro z každého predmetu, takže to je fajn. Ako si spokojná s vyučovaním? Ja som celkom spokojná. Myslím, že to akože naši učitelia nejak tak veľmi dobre vymysleli, že sa to dá zvládnuť. Hoci tým, že vlastne sme teraz doma veľmi často a oni to vlastne vedia, tak nám toho akoby dávajú viac po škole a potom máme taký menší čas na tie voľné aktivity, voľnočasové a tak. No ja si myslím, že toho je decentne, lebo vždycky, keď skončím školu, tak aj tak mám čo robiť, alebo aj keď napriek tomu, že idem potom vonku a vrátim sa potom, tak mám čo robiť do večera. Myslím si, že bývajú také návaly, že niekedy je nával tých úloh, tedy akože človek nevie, čo má skôr robiť, lebo má na jeden deň od fakt 5 predmetov. Myslím si, že je toho primerane tak dosť. Takisto ako v škole. Niekedy nám dávajú úlohy navyše. V škole by sme to podľa mňa nestihli, ale tu nám to proste zadajú a musíme to urobiť. Ako tráviš voľný čas? Keď mám voľno a vonka je sneh, tak vybehnem na lyže, na skalpy
a keď mám voľno a prší, tak idem behať alebo zacvičím doma, alebo idem na brigádu. Sa snažím určite aj hýbať, pretože človek presedí pri notebooku akože strašne veľa hodín. Takže sa snažím aj cvičiť sem tam, ja malujem občas. Napríklad teraz staviam pucle, sem tam niečo upečiem a tak, takže sa snažím ten čas využiť aj kreatívne a aj nejako produktívne a pozitívne, takže tak. Väčšinou som na tom počítači a keď môžem, väčšinou sám chodím sa prejsť niekde tu na dedine do lesa a tak. Snažím sa aspoň trocha byť na tom čerstvom vzduchu. Rovnako ako škola, tak aj moja tanečná, chodím na showdance, sa premiestnila do online. Snažím sa chodiť vonku a nejak každý deň skúsiť niečo nové, keďže máme tú možnosť, že mám viac času na veci, na ktoré som vlastne čas nemala doteraz kvôli škole. Tak to vidíte, nakoniec majú naši spolužiaci v celku rovnaký postoj voči dištančnému vzdelávaniu. Chcel by som im veľmi pekne poďakovať za to, že boli ochotní sa zapojiť do tejto ankety. Chcel by som poďakovať aj vám za to, že ste si pozreli toto video. Ahojte.